Najdôstojnejší otcovia biskupy, milí kňazi, drahí veriaci, milé deti. Keď sme počuli dnešné slova Evanjelia, aspoň mne sa tak stalo, nie poprvýkrát, že sa mi zatajil dých. Tieto slova sú najväčšou revolúciou, ktorú Ježiš priniesol na túto zem. Je to niečo neslýchané. A spýtajme sa sami seba, žije dnes niekto podľa týchto slov? Nie sme ešte stále príliš ďaleko od toho, čo chce od nás Boh? Ak sme úprimní, asi povieme, možno nejaký výnimočný jedinec, svetec, je to schopný splniť, ale ostatní, možno výnimočný, áno. Ale to, čo považujeme za výnimku, má byť pravidlom. Tam sme niekde, na počiatku. A vôbec správne sme pochopili, čo od nás Ježiš chce? Ako to môžeme aplikovať v dnešnej napätej bezpečnostnej situácii v Európe? To sú veľké otázniky, veľké otázky, od ktorých odpovedí závisí, aby môžeme povedať, budúcnosť ľudstva. Nielen našej krajiny, ale dnes už globálne celého ľudstva. Už sa nemôžeme hrať iba na vlastnom piesočku. A tak sa opýtajme, ako sa správame k tým, ktorí nás nepokryte nenávidia. Dokážeme sa k ním správať tak, ako to vyžaduje Ježiš Evanjeliu? Nad tým sa tu teraz trochu zamyslíme a rozoberme to. Prvá vec, ktorá napadne, je, že tu sa je treba rozlišovať dve roviny. Alebo sa dajú rozlišovať dve roviny. Jedna rovina individuálna a rovina spoločenská, kolektívna. Tie sa niekedy zamieňajú. Princíp je vždy rovnaký, ale ich aplikácia je niekedy odlišná. Vieme, ako sa má správať jeden človek druhému, ale je nám menej jasné, ako sa má správať jedna skupina ľudí k inej skupine ľudí. To je teraz veľmi aktuálne. A iná človek reaguje, alebo môže reagovať, keď mu niekto ublíži, a ináč, keď ublíži, či ubližuje iným, či ubližuje skupinám ľudí, celému spoločenstvu. A my sa môžeme, či nemôžeme tváriť, že sa nás to netýka. Ako sa brániť, ako reagovať, aby to nebolo v zlom duchu, s nenávisťou, ale aby to bolo v pravde. Ja môžem dať svoj plášť, môžem nastaviť druhé líce a môžem sa tiež pozerať na druhej strane nezúčastnenie, keď sa tento plášť druhému berie násilím, keď sa bije po tvári niekto druhý. A môžeme mu radiť, aby to znášal, aby to dokonca prijímal s radosťou? Pochopí to? To sú všetko otázky, ktoré visia nad nami. Kľúčom je princíp neodsudzovať hriešníka, ale odsudzovať hriech. Odsudzovať hriech, ale tak, že bránime jeho uskutočneniu. Pritom stále milujeme hriešníka, čo sa prejavuje v tom, že keď sa naskytne možnosť, alebo tú možnosť aj hľadáme, ho chceme napraviť, vysvetliť mu, že koná zle, obetovať sa za ňo. Máme zabrániť zlu, brániť, aby ho niekto nemohol konať,
ale nepomstit se zlému. Ukázovat mu vždycky vlídnou tvář. Ako bude reagovat previnělec? Pokud má citlivé srdce a v duši ještě mu tlije kůsok dobra, tak se obrátí. Je šance, že se obrátí, změní. Pokud má tvrdé srdce, tak se vděčnosti a pochopení zřejmě nedočkáme. Zkusit to ale v každém případě třeba. Je to našou povinností jako křesťanů. Pro všechny časy jsou příkladem dva zločinci vedle Ježíše na kříži. Jeden odpovedal na Ježíšové láskavé slova pozitivně, druhý nie. Proč? To je tajemstvo lidského srdca. Keď čítame publicistické alebo aj serióznejšie historické diela pojednávajúce období diktatúry komunizmu či nacizmu či iných formácií, tak zistujeme, alebo môžeme vidieť, že často, alebo aj zväčša, sa prikladá vina za taký neblahý vývoj jednotlivcom, konkrétnym osobám, diktátorom, prípadne malým teroristickým skupinám, ktorým podľa týchto prameňov v žiadnom prípade nemôžeme odpustiť, musíme sa im pomstiť, musíme ich zavrieť, lebo oni sú vinní za všetko. Ale to nie je správne z viacerých dôvodov. Keby sme pristali na to, že za to zlo, za zločiny, za smrť miliónov ľudí sú zodpovední iba niekoľkí daní ľudia, museli by sme tiež pripustiť, že ostatní za nič nemohli a sú nevinní. A to potom slúži ako alibi pre tých všetkých, ktorým tom priamo či nepriamo pomáhali. To je alibi, to je zhazovanie zodpovednosti. Takže ľudia sa potom nemusí obrátiť a jed dané ideológie pôsobí ďalej. Preto, aby sme našli nejaké vysvetlenie existencie toľkého zla v dejinách ľudstva, žiaľ aj v súčasnej dobe, musíme pripustiť existenciu zlého ducha. Je realita. Ktorý to všetko vnuká, aj keď dnes sa o ňom nechce veľa hovoriť. Buď sa o ňom hovorí príliš veľa, alebo príliš málo. Ten obyčajne berie na seba rúcho najväčšieho dobrodinca ľudstva a klame. Proti čomu treba v prvom rade bojovať, odhaľovať, ukazovať lživosť, sú ideológie, bezbožnícke, násilnícke systémy vedúce k zničeniu i celých kultúr, národov, ale nie bojovať proti jednotlivcom ani proti národom či rasám. To je cesta a metoda církvy od jej počiatkov. A za to trpela, za to bola prenasledovaná. V sekulárnom prostredí sa často odsudzuje náboženstvo s odôvodnením, že bolo príčinou množstva náboženských vojen. Náboženstvo ako také. Je to čiastočne pravda, ale treba aj objektívne priznať, že počet mŕtvych vyvolaných neveriacimi, teda inými, nenáboženskými, konfliktami je neúmerne viac než mŕtvych vyvolaných bojmi medzi kresťanmi. A potom treba brať do úvahy ešte jeden fenomén, jeden jav, na ktorý poukazuje napríklad aj známy autor duchovnej literatúry C.S. Lewis, keď píše, to si zapamätajme, že zo všetkých zlých ľudí sú najhorší zbožní zlí ľudia. Teda tí, ktorí svoje nepripustné konanie odôvodňujú svojou vierou Boha. Pevnosť reťaze sa posudzuje podľa najslabšieho ohnívka. Preto keď chceme, aby spoločnosť prosperovala, treba sa zamerať vždy na tých najslabších. Starosť o najslabších hovorí o stave spoločnosti, nie o tom, že koľko máme boháčov, miliardárov a tak ďalej. A kto je dnes najslabší?
Áno, sú to chudobní, sú to bezdomovci, sú to osoby bez prostriedkov a tak ďalej. Ale kto je ešte najchudobnejší, najubohejší? Žiaľ, musíme povedať, sú to počaté deti v lone matky, ktorá sa ich chce zbaviť. Tých sa nikto nezastane. To sú často najväčší nepriatelia nášho pohodlného života. Ale určite aj tí najmilovanejší u nášho nebeského Otca. Z tohto hľadiska naša spoločnosť je na tom veľmi zlé. Áno, máme mnoho výborných jednotlivcov, ktorí však žiaľ často nedokázali prekvasiť spoločnosť duchom Evanjelia. A môžeme sa spýtať, prečo? Áno, sú výborní, ale prečo? Lebo jeden z dôvodov, určite nie jediný, ale jeden z dôležitých dôvodov je to, že naše kresťanstvo je stále, aj keď možno povedať, že sa to zlepšuje, ale stále príliš individualistické. Našou hlavnou starosťou, pokiaľ v tejto duchovnej oblasti nejakú máme, je zväčša vlastná spása a nie spása druhých. A malo by to byť opačne. Spása druhých by mala byť našou hlavnou starosťou. Lebo podľa Evanjelia, ktoré sme dnes počuli, keď si ho premietneme do praxe, podľa Evanjelia je to potom aj predpoklad našej vlastnej spásy, spása druhých. Ako sme sa o ňu snažili. Ježiš nás vyzýva, aby sme boli milosrdní, ako je milosrdný náš nebeský Otec. Milosrdenstvo je preklad latinského slova misericordia, ktoré znamená v preklade miseris cor dare, dať srdce ubohým hriešnikom, teda všeobecne druhým ľuďom. Tam, kde kresťania zvestujú evanjelium týmto spôsobom, potom hlási už nie zákon, ale Božiu lásku, lebo Boh je láska. Ale vždy je tu nebezpečenstvo upadnúť do jedného extrému. Dobrého, ale len jedného. Z dvoch dobrých. Všetky herezy v dejinách, ktorí vznikali tak, že sa jedno slovo evanjelia bralo v absolútnom zmysle, bez ohľadu na ostatné slova, vytrhlo sa z kontextu, zo súvislosti. A to tiež hrozí i dnes často. A to je nebezpečenstvo, ktorým sa musíme brániť. Každé slovo evanjelia je zasadené do celkového posolstva. Tak ako v každom slove evanjelia je celé evanjelium, tak aj každé slovo sa dá plne pochopiť iba v rámci ostatných slov. A to potom predpokladá, že musíme poznať dobre celé evanjelium. Stále ho mať pred očami. Musíme byť potom pripravení k tomu, že keď ho budeme takto hlásať, nebudeme vždy mnohými pochopení. A dokonca, že budeme aj odsudzovaní. Sme príliš fundamentalistickí a tak ďalej. Ale to je logické. To je dôsledok novinky evanjelia. Pretože keby evanjelium bolo v súlade s bežnou praxou, s tým, ako sa ľudia, ktorí nepoznajú evanjelium, ale aj tí, ktorí žiaľ poznajú, správajú, že robia väčšinou to, čo im vyhovuje, potom by bolo zbytočné. Na čo? Len potvrdzuje to, že všetci sme dobrí. Ježiš hlása v dnešnom evanjeliu tzv. Zlaté pravidlo v pozitívnej forme. Čo chcete, aby vám ľudia robili, tak to robte aj vy im. Nachádza sa aj v evanjeliu svätého Matúša, dnes evanjeliu svätého Lukáša. Ale existuje v negatívnej forme, takzvanej, a znie, čo nechcete, aby ľudia robili vám, nerobte ani vy im. Toto znenie sa nachádza aj v takej forme aj v starom zákone, nie Tobiáš. Všimnime si, že tá prvá forma, teda pozitívna, obsahuje v sebe aj tú druhú formu, obsahovo, ale tá druhá už tú prvú neobsahuje. Veď to robí to, čo ten druhý chce,
už automaticky nemôže robiť to, čo nechce. Čo chcete. Ale kto nerobí to, čo druhý nechce, ešte neznamená, že robí vždy to, čo ten druhý chce. Ale negatívne, neurobí mu nič zlého, ale neurobí mu nič dobrého. Teda z toho môžeme vyvodzovať, keď to aplikujeme do širších súvislostí, že ani v našom živote nemôžeme považovať, a je nesprávne považovať dobro a zlo za rovnocenné dve možnosti, medzi ktorými si to môžeme vybrať. Nie. Vždy máme oplácať zlo dobrom. To je jadro dnešného evanjelia. To buď alebo nie je prirodzené, buď dobré, že si môžeme vybrať zlo rovnocenných možností iba s opačným znamienkom. Tak svet pôvodne nebol stvorený. Ježiš vracia poriadok sveta do jeho prirodzeného, teda prvotného stavu. To, čo skutočne existuje, je dobro. Čo hovorí, áno, áno, naša reč, áno, áno, nie, nie. Zlo je iba bytostný nedostatok dobra, nemá samostatnú existenciu, tak ako svetlo a tma. Svetlo, ako vieme z fyziky, je pohyb fotónov. Fotóny sú elementárne častice kvanta elektromagnetické energie, ktoré dopadajú na sietnicu a vyvolávajú reakciu. Človek vidí. Tma je iba nedostatok, neprítomnosť týchto častíc, nič viac. Tak aj každé zlo je iba nedostatok dobra, hovoria. Koniec, nič viac. Veď predsa je veľký rozdiel pohybovať sa vo svetle a pohybovať sa v tme. Buď svetlo, povedal Boh pri stvorení sveta, bolo svetlo. A sme videli, my vidíme, tu máme svetlo. I bola tma, nevidíme nič, nevieme, kam máme ísť. Teda v dnešnej dobe sú dva nejakoby rovnocenné možnosti, ale dve sily, ktoré podľa proti sebe sú postavené. Láska a nenávisť. Láska buduje, tvorí a nenávisť ničí a netvorí. Čo to znamená? Že nie je diabol? Hovorili, áno, je. Že je iba nedostatok anielov Božej milosti? Tak to nie je, práve naopak. Diabol bol pôvodne aniel, ktorý rozdelil dobro a zlo. Rozbil atom, môžeme povedať. Vyrobil z neho výbušnú zmes v kontakte, keď oklamal prvých ľudí, ktorá dokáže zničiť, by dokázala zničiť aj celý svet. Ale je tu tvorca, silnejší pôvodca všetkého, ktorý to, ale za našej účasti, napraví. To bol dôvod, prečo Boh zakázal prvým ľuďom jesť z jedného stromu. A to zo stromu poznania dobrá a zla. V tomto kontexte, aby sa im neotvorili oči. Otvorili oči ku klamu, k rozdeleniu skutočnosti na dobré a zlé, ako rovnocenné. A nezačali ich považovať za také. Ale keď sa im to otvorilo, tak sa začali zabíjať a začali zomierať. Ale nie len to. Aj prirodzená smrť potom prišla do sveta v dôsledku hriechu, neposlušnosti, rozdelenia vecí, bytia na dobré a zlé. Človek naviazal spojenie so zlým, ten do určitej miery začal ovládať. Teda môžeme tvrdiť, že najväčšie pokušenie je začať považovať dobro a zlo za dve samostatné entity, skutočnosti, z ktorých si človek môže vybrať. A tak sa to začalo diať, zrodilo sa pokušenie, ktorému musím odolávať, ktorému aj Ježiš musel odolávať na počiatku svojej činnosti medzi nami. A teda, keď sme povedali toto, keď sme sa to pozreli na to z tohoto pohľadu, môžeme vrnúť trochu svetla do dnešných slov evanjelia, aby sme mali aj zdôvodnenie, prečo v nejakom prípade nemáme odpovedať zlom na zlo, ale vždy dobrom premáhali zlo.
aby sme zlo ako si nevideli, nehľadeli na ňo ako na jednu z možných alternatív. Aj keď vecne musíme na ňo odpovedať, brániť sa, ale predovšetkým brániť druhých. Ale nesmieme sa nechať strhnúť k odplate, k hnevu. Až keď začneme odplácať zlo dobrom, môžeme povedať, že sme začali z kresťanstva čosi chápať. Začíname prenikať do jeho jadra. A k tomu, drahí bratia a sestry, tu kľačíme, tu sa modlíme, tu vyprosujeme Matku Božiu, ktorá nám, nech nám pomáha, vyprosuje už svojho syna. Práve tá nebeská matka, kto sme tu na počiatku, na začiatku tejto liturgie, Eucharistie, tak prosili, a ktorú tak horlivo uctívame a sa k ňu utiekame.